Juh stredoslovenského kraja má svoj drahokam v podobe jedinečných minerálnych prameňov. Najmenšie mesto v Slovenskej republike Dudince sú vo svete známe nielen svojou liečivou vodou, ale aj organizovaním športových, vinárskych a kultúrnych podujatí. Posledná májová sobota patrila slávnostnému otvoreniu kúpeľnej sezóny. Najviac ľudí prišlo z liečebných domov Rubín, Smaragd a Diamant, ale aj ostatných hotelov a penziónov. Ďalší prišli cielene len na toto podujatie. Organizátorom z oblastnej kancelárie cestovného ruchu v Dudinciach vyšiel risk s usporiadaním slávnosti v prírodnom amfiteátri. Občasné slniečko nepustilo na hlavy obecenstva ani jednu dažďovú kvapku, ktoré v tých dňoch strašili na celom Slovensku. Vtipných účinkujúcich, spievajúce hviezdy, diváci z celého Slovenska aj zahraničia odmeňovali potleskom. Nebolo to však nič v porovnaní s úspechom folklórneho súboru Lučnica. Nadšené publikum si vynútilo svojimi búrlivými ováciami neustále pridávanie z ich širokého repertoáru. Večerné predstavenie patrilo najmladšej generácii návštevníkov. Veľkolepé otvorenie sezóny bolo zároveň pozvánkou k júnovému programu pre deti a k otvoreniu vinárskych pivníc v Dudinciach a okolitých obciach. Miesto, kde nikdy nekončí kúpeľná sezóna, sú Dudince s čarovným kúpeľným areálom, v ktorom nachádzajú stratené zdravie návštevníci zo Slovenskej republiky a zahraniční hostia. Všetci sa počas pobytov, okrem liečenia, tešia aj na vychýrené kultúrne programy. Oblastná organizácia cestovného ruchu v Dudinciach má po roku oficiálneho fungovania za sebou množstvo programov, ktoré doteraz príjemnili pobyt tisíckam kúpeľných hostí. Jej výkonný riaditeľ, magister Michal Cmarko, nám povedal: Kúpeľné mesto Dudince sú známe nielen na Slovensku, v rámci Slovenska, ale aj v rámci celej Európy, a dokonca by sme mohli povedať aj v rámci celého sveta. Máme tu kúpeľných hostí z Ruska, z Ameriky, z Kanady, z Austrálie, z Holandska a mnohých iných, ktorých ani nebudem menovať. A preto sa snažíme ten program aj celé to leto prispôsobovať čo najpestrejšie aj týmto zahraničným hosťom. Kúpele majú podporu aj vo vedení mesta Dudince. Kúpeľné organizácie pre nás znamenajú veľa. Dudince sú podľa všetko najmenšie mesto na Slovensku, aj keď si myslím, že superíme s Modrým kameňom, ale vzhľadom na kúpele sme možno desi ďaleko vyššie a samozrejme, že z toho je aj príjem pre do mestského rozpočtu, ale na druhej strane aj ďaleko vyššie náklady. Predstavte si, že by som v Dudincach dal príkaz v rámci šetrenia zhasiť svetla alebo niečo podobné. Čo sa do budúcna pripravuje? V súčasnosti robíme okolo toho kúpeľného parku. V rámci tých našich možností, a tých nie je veľa vzhľadom na finančné prostriedky, robíme všetko preto, aby sa to tak rozvíjalo. A ja mám nesmiernu radosť z toho, že tí naši klienti, tí naši hostia, ktorí prídu, samozrejme je tu veľa i nedostatkov, i možno z našej viny, ale drvivá väčšina ľudí odchádza, má také pozitívne hodnotenie a to človeka teší. Úspešné slávnostné otvorenie kúpeľnej sezóny počas posledného májového víkendu malo priaznivú odozvu. Každý rok sa snažíme pre účastníkov otvorenia sezóny pripraviť čo najlepší program. Dnes to bola Lučnica a Ego. Ja si myslím, že či starší, či mladší si mohli prísť na svoje a tešíme sa z toho, že aj počasie nám vyšlo a že sme mohli pripraviť takýto skvelý program. Návštevníci tohoto čarokrásneho miesta sa majú ešte na čo tešiť. Otvorenie kúpeľnej sezóny je jedno zo štartovacích podujatí celého kultúrneho leta v Dudinciach. Už o 2 týždne chystáme ďalšie podujatie pre najmenších, cestu rozprávkovým kráľovstvom 8. júna, kedy čakajú pre našich najmenších rôzne prekvapenia. Potom 22. júna to bude zase deň otvorených pivníc, kedy domáci vinári sprístupnia svoje vinice širokej verejnosti a dajú tak možnosť ochutnať tie produkty, ktoré sa tu produkujú, keďže Dudince sú miesto alebo mesto na Slovensku s najväčším počtom slnečných dní v roku. Preto máme úžasné podmienky pre vinohradníctvo, ale aj pestovanie celkovo. A myslím si, že naše vinárske produkty v ničom nezaostávajú za tými zo špičkových známych vinárskych oblastí, preto na toto podujatie srdečne pozývam aj ľudí zo širokého okolia.
Všetky informácie o pripravovaných programoch kúpeľného leta v Dudinciach si môžete pozrieť na stránke www.dudince.sk.